Od 1. júla 2021 platia vo všetkých členských krajinách Európskej únie nové pravidlá pre predslievanie zásielok s nízkou hodnotou. Od tohto dátumu musíme všetci povinne predsliť každú zásielku z tretej krajiny, teda z každej, ktorá nie je členskou krajinou Európskej únie. Na jednoduché a rýchle predslenie zásielok do 150 eur slúži portál e-commerce. V tomto videu vám portál e-commerce predstavíme. Do internetového prehliadača zadáte adresu www.pcm.finansnasprava.sk. Vo verejnej zóne nájdete základné informácie o predslievaní zásielok s nízkou hodnotou. V privátnej zóne už môžete po prihlásení sa aktívne komunikovať s finančnou správou a predslievať. Najskôr si ukážeme verejnú zónu, ktorá nevyžaduje prihlásenie. V odkaze na infografiku nájdete ilustráciu základného procesu predslievania. V ľavom modrom stĺpci je uvedený postup, keď klient podáva colné vyhlásenie sám za seba, a v pravom zelenom stĺpci je postup, keď za neho podá colné vyhlásenie poštový doručovateľ či kuriérska spoločnosť. Po návrate na úvodnú stránku verejnej zóny si predstavíme 9 dlaždíc umiestnených pod textom. Teraz si postupne prejdeme jednotlivé dlaždice s modrým pruhom. Ako postupovať pri colnom konaní? Nájdete tu podrobnejšie popísaný postup colného konania, ktorý pokračuje podaním colného vyhlásenia. Colné konanie sa nekončí podaním colného vyhlásenia. Kedy nemôžem podať colné vyhlásenie? Táto stránka upozorňuje na 3 prípady, v ktorých nie je možné podať colné vyhlásenie v rozsahu určenom pre zásielky s nízkou hodnotou. V týchto prípadoch musíte podať štandardné dovozné colné vyhlásenie cez portál CEP. Čo potrebujem na podanie colného vyhlásenia? V tejto časti nájdete informácie o technickom vybavení pre elektronické podpísanie podania, doklady potrebné na predslenie tovaru a informácie, ktoré by si mal občan pripraviť pred vyplnením colného vyhlásenia. Právne normy. Nájdete tu právne normy Európskej únie a Slovenskej republiky súvisiace s legislatívou pre colné vyhlásenia, ktoré sa týkajú dovozu zásielok s nízkou hodnotou. Základné kroky pre podanie colného vyhlásenia. Obsah stránky vysvetľuje, ako podáte colné vyhlásenie. Zjednodušene povedané, prihlásim sa, vyplním údaje, skontrolujem ich, podpíšem podanie elektronickým podpisom a odošlem ho do systému finančnej správy. Ako sa zaregistrovať? Ak sa občan prihlasuje prostredníctvom, elektronickou identifikačnou kartou EID, registrácia sa udeje automaticky. Občan, fyzická osoba, môže podať colné vyhlásenie aj za inú fyzickú osobu. Vtedy sa tiež môže prihlásiť svojim EID. Ak používateľ, právnická osoba, zastupuje v konaní iný subjekt, je potrebné, aby najskôr vyplnil registračný formulár. Pre používateľov CEPu nie je potrebná registrácia. Jednoducho môžu využiť svoje existujúce prihlasovacie údaje. V spodnej časti stránky v petičke portálu nájdete kontaktné informácie, finančnej správy a odkaz na najčastejšie kladené otázky a odpovede. Mini aplikácie, ktoré občanovi povedia, či môže podať zjednodušené colné vyhlásenie v rámci e-commerce portálu, alebo treba použiť štandardné podanie colného vyhlásenia, nájdete v dlaždiciach so zeleným pruhom. Pre podanie zjednodušeného colného vyhlásenia pre zásielku s nízkou hodnotou je kľúčová hodnota zásielky prepočítaná na eurá. Táto hodnota nesmie presiahnuť 150 eur bez DPH. Pre prepočet hodnoty zásielky je k dispozícii jednoduchá kalkulačka s možnosťami. Prepočet celkovej sumy z jednej cudzej meny, prepočet po tovarových položkách z jednej cudzej meny, prepočet po tovarových položkách z viacerých cudzích mien. V colnom vyhlásení musíte uviesť kód tovarovej položky. Ide o 6-miestne číslo. Prehľad jednotlivých tovarov obsahuje informácie, či je možné tovar zjednodušene predsliť, alebo tovar podlieha zákazom, obmedzeniam či spotrebnej dani. V takom prípade nemôžete na predslenie využiť portál e-commerce. Zároveň máte k dispozícii aj prehľad najčastejšie predslievaných kategórií dováženého tovaru pre zjednodušené určenie kódu tovaru. Po podaní colného vyhlásenia prideli colný úrad tzv. Referenčné číslo colného vyhlásenia MRN. Následne si ktokoľvek, kto disponuje týmto číslom, môže overiť stav colného vyhlásenia.